Pred vami budú dva plánované filmy, dve videá, ktoré som nazval takže Cesta za šťastím. Cesta za šťastím a o chvíľu budete chápať, čomu sa to venuje a čo je toto šťastie. Bola to vlastne cesta do Thajska a Vietnamu a vyvinulo sa to tak, že sprvu boli peripetie rôzne, to bude v tomto prvom dieli, kde som vlastne bol okradnutý poľskou spoločnosťou, ktorá sa vydáva za leteckú spoločnosť. Píše si ESKY, e-Sky. A ocitol som sa v Aténach na bode mrazu, že pokračovanie ďalej do Thajska nebolo, ako bolo zaplatené, a v podstate s veľmi malým už vkladom som si nemohol dovoliť kúpiť novú letenku, takže zostávalo mi vrátiť sa buď naspäť do Viedne, na Švechat, alebo nejak ináč riešiť. Našťastie rodina ma podržala, kúpili mi letenku, tak som pokračoval ďalej. To bude v tom prvom dieli, budete bližšie oboznámení. Prečo táto cesta? Nadväzuje vlastne na cestu do Vietnamu minulý rok, kde som ale samozrejme nepovedal úplnú pravdu, aká bola. Bol som tam na návšteve za ženou, s ktorou som si pol roka písal, a zistil som, že nachádzame k sebe dosť veľmi blízky vzťah, ktorý sa dá nazvať aj láska. Tak som bol zvedavý, že čo vlastne je tento vzťah hodný. Tak som tam bol na 2 týždňa a skutočne som sa presvedčil, že táto žena má zmysel pre mňa do života, a vzhľadom na víza, predovšetkým na vízové povinnosti, keď chceme žiť spolu, tak sme sa dohodli, že uzatvoríme sobáš. Pôvodne to malo byť na Slovensku, ale poviem prečo nie o chvíľu. Z rôznych dôvodov sa to zmenilo potom na Vietnam, tak som cestoval vlastne do Vietnamu, ale využil som to, že v tomto období moja rodina, blízki priatelia boli práve v Thajsku a ja som mal čakať pár dní na víza, a táto moja budúca partnerka, manželka, má bezproblémovo, bezvízovo Thajsko. Takže sme sa dohodli, že si dáme takú predsvadobnú cestu do Thajska. No má sa to čítať Thajsko, ale ja to rád čítam Thajsko. Takže takto to bolo celé, takže celým vlastne cieľom a úplným cieľom bola vlastne svadba a vytvorenie nového partnerského vzťahu. No a teraz v krátkosti skúsim, prečo boli také problémy. Tak problémy spočívali v tom, že pozývací list som vytvoril, aby prišla, no ale potom som zistil, že to je obrovský problém. Jednak časovo. Slováci v tomto sú diskriminovaní, pretože to musí byť potvrdené, všetky dokumenty, ktoré sú k dispozícii, musia byť schválené hraničnou a cudzineckou políciou. A teraz si predstavte, že táto cudzinecká polícia v mieste svojho bydliska, v tomto prípade trvalého mám Trenčín, tak som zistil, že Bratislava a Trenčín majú najdlhšie termíny. Minimálne, alebo presnejšie takmer až 2 mesiace. To znamená, nahlásite sa na stránke ministerstva vnútra, nájdete si cudzineckú políciu, teda hraničná a cudzinecká
polícia, nájdete si a tam vám ponúkajú lokalitu a kde, kedy. Takže som zistil, že Trenčín mal až o 2 mesiace. Tak som sa rozhodol, že toto nepôjde touto cestou, to je dlho. Tak som jej navrhol, aby si spravila turistické víza. Napokon z toho zišlo, pozvala ona mňa tam, ale zistil som, že ani vo Vietname turistické víza nie sú ľahkou záležitosťou. Tam si predstavte, tisícky Vietnamcov sa hrnú k nám na Slovensku a majú problém s tým, tak už robia tzv. Zlosovaciu agendu. To znamená, že už nejde podľa poradia, ale vylosujú na 2 mesiace. Vylosujú ľudí a ešte vraj aj to nestihnú všetkých. Zase ich presunú do ďalšieho kola o 2 mesiace. Čiže keď nemá šancu, tak bude vylosovaná o 2 mesiace až. Cudzinecká polícia má termín tiež 2 mesiace. A keď nie, tak pôjde do druhého kola a zase môže ešte ďalšie 2 mesiace trebárs čakať. Takže toto je priam vynikajúca politika voči aj Slovensku, ale aj Slovensko voči vlastným občanom. Príde sem migrant, Ukrajina, musí byť vybavený čo najskôr. Trebárs 1 deň, 2 dni, 3 dni. Ale Slovák musí čakať aj 2 mesiace. No a teraz čo to obnáša ten pozývací list? To je úplná krása, čo treba predložiť na hraničnej a cudzineckej polícii, keď chcete koho si pozvať sem. To znamená, musíte vytvoriť pozývací list. Nebudem sa k nemu venovať, jasná kto, čo, ako, kedy, dobre. Ďalšia záležitosť, veľmi krásna, zaujímavá je tá, že tento pozývací list musíte potom dať, tzv. Legalizovať na nadradený orgán, na krajský súd. Oni musia potvrdiť, že ten notár je notár a tá kancelária je tam tá kancelária. No potom ďalej musíte mať potvrdenie o trvalom bydlisku. Vlastne späť to už hovorím o tých vízových iných povinnostiach. Musíte mať potvrdenie od človeka, ktorý vlastní nejakú nehnuteľnosť, že tam bude bývať a musí to byť notársky potvrdené. No potom ďalšia vec. Musíte mať zas výpis z listu vlastníctva, že je ten človekom, čo vlastní. No, ďalšia vec, ktorá spadá, je finančné krytie. Vy musíte ukázať, že máte na účte pre toho človeka 12-násobok životného minima. To vychádza okolo do 3300 eur. Plus 56 eur na každý deň. Keď chcete na mesiac, tak to činí takmer 5000 eur. Na 3 mesiace je to skoro 8000 eur. To musíte preukázať, že máte na účte. No, čiže toto sú nádherné veci, ktoré sa robia s pozývacím listom. Tam odmyslíme to potvrdenie krajským súdom, to je iná vec. Čiže pozývací list, list vlastníctva, prehlásenie a peniaze. A čakáte cirka 2 mesiace. Takže keby ste chceli takto mať manželstvo, takže stále robiť pozývací list a zase ja tam ísť, trebárs na víza a to, tak to by boli jednak peňazí veľa, nutné čakanie 2 mesiace, 3 mesiace a tak ďalej. Čiže to manželstvo vlastne nefunguje. To bol jeden aj z dôvodov, prečo sme sa rozhodli vytvoriť manželský zväzok. Jednak hovorím ešte raz, našli sme v sebe istoty, aj keď nepoznáme sa zase rok, 2, 3, ale určitých ľudí stačí spoznať aj nejaký krátky čas, nehovorím, že deň, 2,
ale nejaký kratší čas a máte určité predpoklady na to, že to bude fungovať, keď toho človeka vidíte dennodenne v situáciách, prejavoch a tak ďalej. No ja som tiež zase zažil, pre Vietnam som musel, aby tam bol sobáš, tak teraz je to, čo som spomínal, že čestné prehlásenie, že pozývam, to muselo byť potvrdené krajským súdom, v tomto prípade v Bratislave, no potom trvalý pobyt, že mám tu na Slovensku, potvrdené mestským úradom a zase legalizované okresným úradom, že ten mestský úrad je mestský úrad a že to razítko je razítko mestského úradu. Potom ďalej som potreboval mať sociálny status. Áno, mal som rozvod, takže bolo treba dať rozsudok, právoplatnosť potvrdený rozsudku a zas overený krajským súdom, že ten okresný súd je okresným súdom a to razítko je razítko okresného súdu. No a posledná vec, čo bola fantastická, musel som mať vyjadrenie psychiatra, že som normálny, že som spôsobilý vlastne na manželský akt. No tak toto bol najdlhší zádrhel, pretože nejedná sa o problémy to potvrdiť, ale ako potvrdiť. Obvolal som najmenej 60 psychiatrov, súdnych znalcov. Všade skoro bola otázka, a to čo chcete, ako chcete, my sme to ešte nerobili. Chcete odborný posudok, lekársky posudok? Hovorím, nie, ja chcem len pre ambasádu potvrdenie. Tam oni nemusia mať, že som taký povahy takej a takej a tak ďalej. Hovorím, podľa mňa stačia 2-3 vety a je. Napokon možno po 3 týždňoch som našiel jedných ochotných, teda lepšie povedať, našli mi jedných ochotných psychiatrov pri Trenčíne, s tým, že za 150 eur. Oproti tomu, ako som dostal jednu ponuku od jednej psychiatričky, že mi za 500 eur spraví odborný posudok, tak samozrejme to som odmietol. Jednak vysoká suma to bola pre mňa a ja nepotreboval som odborný posudok. No takže tých som napokon našiel, ale zase som chvíľu ochorel, bol problém, potom sme sa mali stretnúť, nestretli sme sa. A napokon to oni povedali, že odmietajú mi to robiť. Tak som znovu ostal na tom istom bode. No napokon sa mi podarilo náhodou natrafiť v Bratislave na jedného psychiatra odborníka, ktorý tiež za 150 eur, že spraví sedenie a bude tak nejaká hodinka sa strávila u neho, porozprávali sme sa, dal mi potvrdenie. Samozrejme, že som v poriadku. Tak asi takto bolo. No potom so všetkým možným, čo je, bolo treba ísť to zase legalizovať. Už som naznačil notárov, krajský súd. Zase mali sme tam toho psychiatra, to bolo tiež zase veselé. Dojde na ministerstvo zdravotníctva a ona mi tam povie, ale ja vám to nemôžem potvrdiť. No tak to už bolo na mňa priveľa dôvod. No lebo my tu nemáme zoznam lekárov a ich ambulancií. Hovorím, však máte zoznam lekárov, to je, ale ich ambulancii nemáme, my nevieme, či to je tam a tam. No hrozné. Tak mi povedala, choďte na vyšší územný celok, oni majú to, tak zase som musel bežať tam. Tiež tam už bolo, úradné hodiny neboli, ale prehovoril som ich, spravili mi to, veľká vďaka, ináč ochota bola. A to tak mi potvrdili, áno, že ten doktor je doktor a tá ambulancia je ambulancia, kde je tam. S tým znovu letieť na ministerstvo zdravotníctva, ktorí potvrdili to, že áno, ten doktor je doktorom, tá ambulancia je tam a vyšší územný celok je vyšší územný celok a ich razítko je legálne. Potom bol zase okresný súd potvrdiť,
Zase oni nemali už originál, čo som sa rozvázal, tak mali tam nejakú kópiu, tak tá zase, že to je kópia, to musíte dať potvrdiť tým sudcom, ktorý to súdil, že je to platné. No už to bolo na mňa veľa, hovorím, ale ja som rozvedený ale 20 rokov. Tak náhradný sudca a tak ďalej, tak potom zase ísť znovu na okresný, vybavovať. Tam sa zistilo, že teda to mala ináč spraviť, tak to prerobila ináč všetka vďaka aj vo svojom voľne, keď mala obed, tak to prepísala, prerobila, išla o podpis. Tak mi to konečne potvrdili na krajskom súde, že okresný súd je okresný súd a to razítko je razítkom. Samozrejme všetko za poplatky. No a s týmto všetkým som zase musel ísť na ministerstvo zahraničných vecí, kde mali potvrdiť, že áno, ten notár je notárom, ktorého potvrdil krajský súd a ten je krajským súdom a platné razítko, tak oni potvrdili tzv. Superlegalizácia apostil. No nádherné. A to isté zase mi museli potvrdiť ministerstvo zdravotníctva, že existuje ministerstvo zdravotníctva, a že to razítko je razítkom ich a tak ďalej, zase okresný úrad a tak ďalej a tak ďalej. Takže nádhera. No to je, nebolo to koniec. Samozrejme to ešte muselo sa dať preložiť do vietnamčiny všetko, vrátane podpisov, ktoré prekladal aj razítka a všetko možné. Tak celé ma to vyšlo okolo 600 eur, s poplatkami a tak ďalej. No celé okolo 600 eur ma vyšlo a trvalo mi to mesiac a pol, skoro 2 mesiace, kým som vybavil všetky tieto procedúry pre vietnamskú ambasádu, aby potvrdili, že môžem uzatvoriť sobáš vo Vietname. Takže toto je taká peripetia, tak preto len chcem vám vysvetliť, prečo som išiel tam. A to ďalšie budete mať vysvetlené v tých ďalších častiach, ktoré tam budú. Takže prvá časť bude venovaná zatiaľ len letu do Thajska, všetky tie peripetie, ktoré som zažil, ktoré tam boli, tie problémy, pozitívne, negatívne zážitky, ktoré som mal. Takže to je také viac cestopisné pre vás. Aj je tam teda trochu toho dobrodružstva. No a druhý diel už je potom Thajsko, Vietnam a tak ďalej. Tak prajem príjemné pozeranie a skúste sa nad tým všetkým zamyslieť. Na to všetkou byrokraciou, diskrimináciou občana Slovenska oproti cudzincom, migrantom, Ukrajincom a tak ďalej, kde my Slováci sme až na ďalšom 15., 20., 30. mieste s našimi problémami. A ešte nás to stojí dosť veľa peňazí. Zaplaťme si tu ich demokraciu. That beat, that beat, that beat.
Pozdravujem vás z pekinského letiska, kde tu budem čakať ale 5 hodín ešte približne na let do Viedne. Takže hlásim, udržujem výšku, udržujem rýchlosť, ale teraz už musím začať klesať. Padám, ale hlavne, aby som nepadol na úroveň zradcu minca. Takže pozdrav z Pekingu a rozhodol som sa, že spravím video z mojej návštevy v Ázii, takže teraz spravím také určité komentáre, čo sa udialo, prečo je to tak, a potom bude do toho prestrihované videá. Takže celé to začalo tak, že plán bol Thajsko, návšteva, z dôvodu, že tam letela moja rodina a priatelia a mal som sa tam stretnúť aj s mojou vtedy ešte nastávajúcou budúcou manželkou. A mal som tam dočkať pár dní, kým dostanem víza do Vietnamu a potom z Thajska do Vietnamu, čo je nejakých tam 500-600 kilometrov, myslím. Takže alebo ešte možno o pár kilometrov viac. Hore dole plus minus 400-500 kilometrov. Tak poďme na to. Pôvodne som mal letieť už vo februári, ale sa nestalo, lebo dostal som vyrozumenie, že mám na odbavenie na letisko do Švechatu ísť, s tým, že na tomto letisku som mal mať otvorenú bránu, jak sa hovorí, no nie bránu, ale ten pult vybavovací, a to o 10:00 do obeda. No ale chvíľku sme sa zdržali v Bratislave s prepravou, tak som došiel ale 10 hodín 10 minút, kým sme našli ten domček, to bolo osobitne. Tak bolo asi 10 hodín 17 minút, prídem do budovy a tam nikto. Upratovačka povedala, že boli tu, ale odišli. Tak som rýchlo zháňal riešenie na letisku, spojili sa s nimi, ale že už sú naložené kufre, tak už sa nedá. Ešte som dostal nápad, že kašli na kufre, choď so svojimi osobnými vecami. No mal som tam svadobné šaty a pár vecí k tomu a tak, no to je problém, ale dobre, no tak kým sa vybrali veci, kým ma skontrolovali, ešte som zabudol palicu, musel som sa vracať, tam som zistil, že aj lieky mi tam zobrali. No a potom ešte to bolo na C, si pamätám, neviem kde, len C bolo a C je tam tuším po 60. Tak lietadlo odletelo, prišiel som aj o spiatočnú letenku tým pádom a tak som prišiel o nejakých skoro 1000 eur. No nepotešilo. No ale smola sa nekončila. Teraz keď som letel, odporúčam vám vynikajúcu spoločnosť zameranú na predaj leteniek. Píšu sa e-SKY, tvrdé I, SKY. Sky. Ale ja im volám výborná spoločnosť ESKY, na ňu treba blesky a není to hezky. Tak táto podvodná letecká spoločnosť nie je zameraná na predaj leteniek. Poľská špekulantská podvodná spoločnosť. Čo je zarážajúce, moji známi mi potom našli, že táto spoločnosť mala recenzie ešte v roku 2019, kde ich označili naša slovenská obchodná inšpekcia Šojka ako firmu podozrivú z podvodov. Nádherné. Oni skonštatujú, že sú podozriví z podvodov a v roku 2019 a nechajú ich dodnes, nech sú na internete, nech tam predávajú lístky, možno niekomu dobre, možno zlé, to už je druhá vec, ale
nezabránia tejto spoločnosti, aby bola na našom trhu. Ani nejaké výrazné upozornenie tam nie je. Takže situácia bola taká, povedal som si, prišiel som skoro o 1000 eur, tak musím hľadať do Bangkoku najlacnejší let. Myšlienka dobrá. Skúšal som na viacero spoločností. Najosvedčenejšia je spoločnosť Pelikan, s tou som 2 alebo 3 krát letel bez problémov, všetko v pohode. Ale tam bola letenka okolo 540 eur, tak nejako iné, 520 a tak. Také sumy cez 500. A odrazu, hľa, esky 340 eur. Však to je 200 eur rozdiel. Milan, chňapni to. Tak som teda dal, že kupujem to. Odrazu mi nabehlo 390 eur. Hovorím, však bolo 340. To za minútu sa zmenilo. No, už tedy som mal cúvnuť. Mohol som si dať pozor na nich. No ale hovorím si, no dobre, ešte, no je to nejakých 150 ešte k dobru. Tak ideme tak. Boli tam kadejaké ponuky. Ľutujem, že som si nedal poistiť na to, keď nebudem letieť, zmena termínu, že vráte 90% z tej sumy. No neviem, či oni áno, to neviem, ale ako záväzok je tam. A som si povedal nie. Potom bolo, že registrovaná batožina do 10 kg, tuším 80 alebo 90 eur, do 20 kg 140. Hovorím si, je to asi nejaké registrovanie, poistenie. Ja tam beriem len svadobné šaty a tatranský čaj a 4 litre tokajského a kofoly a pár pív. Tak, čo to budem poisťovať, neviem, ako stačí mi obyčajná batožina. Potom vysvetlo, že to bol zlý preklad. To bolo batožina, nie že len registrovaná, ale batožina, ktorú berie človek so sebou. Do podpalubia lietadla ho dávajú a letí teda s ním. Takže došla mi suma sumárom a čítam, že bez batožiny. Ale ako bez batožiny? Tak som im napísal, že tam bolo, že do 10 kg tých toľko, do 20 kg toľko. Tak reku, nejak sa uskromním, pár vecí zoberiem do 10 kg. Výborné. Výborná firma. Oznámila mi, že spoločnosť neberie do 10 kg, ale len do 20 kg. To čo je za zázrak? Keby to bolo, že len do 10 kg, už do 20 neberú, pochopím. Preťaženie lietadla, možno holuby by museli letieť s nimi ešte a tak ďalej. Takže to, ale prečo neberú ľahšiu batožinu, tak to reku OK. No ale čo mi už ostávalo? Už to len zobrať. Takže suma sumárom ma to vyšlo na 530 eur dohromady. Čiže som bol tam, kde ostatné spoločnosti ponúkali, ale teda s batožinou už. Žiaden, že dokupovať alebo podobne. No dobre, týmto nekončilo, len týmto začalo. Tak poslali mi letenku a odrazu do Grécka, do Atén. Viedeň, Atény. Tak som im napísal, ale ja idem do Bangkoku, kde sú ďalšie letenky. Majú problém sa spojiť s leteckou spoločnosťou, nech to skúsim ja. Ja? Full service, plný servis. Ja som mal sa starať len o to, že vystúpiť a nájsť si potom danú tú tzv. Bránu, gate, nie Billa Gatesa nehľadať, ale tzv. Gate hľadať, bránu, číslo, ktoré odletí. A to je všetko. Odrazu ja si mám vybavovať letenky. No ale čo už? Tak som skúsil sa ja internetovo spojiť. Mali pravdu, nedalo sa. Ale hovorím si, však keď oni obchodujú s nimi, tak musia mať telefóny, musia mať maily a podobne. No ale povedal mi, že to si vybavíte na letisku v Aténách.
zastavíte sa tam pri prepážke a tam vám vydajú letenky. No, tak už čertober. Tak doletím do Atén a tam to začalo. Prosím vás, kto poletí do Atén, nechoďte tam. Alebo keď, tak zavolajte mne, aby vám poradil som, kam ísť, kde ísť a tak ďalej. Na potvoru, ako chodím teraz s tou palicou do operácie klbov, no ale to má byť možno až na druhý rok, uvidím ešte, tak ako si sa mi zhoršila chôdza a ja som 200 metrov išiel možno 5 minút. No, zavesené 2 tašky na sebe, do 10 kg to bolo, takže ešte to bola dobrá záťaž. Tak idem. Prvá vec, ktorá ma tam šokla, poviem vám, grécke Atény letisko je najhoršie letisko, aké som mohol zažiť. Najväčší bordel tam bol, najproblémovejšie letisko. Tu začína moja sága toho, čo sa tam odvíjalo, dobrodružstvo. No prvá vec, ktorá ma šokla, keďže prišli na mňa určité tlaky, a to musím teda využiť, kým sú tie tlaky, aby som nemal potom problémy so zadržiavaním mocu, tak som našiel hneď toaletu, potešil som sa, výborne. Vojdem dnu, tam stojí jeden človek. Prečo stojí? Dívam sa. Pozerám, muži. Dobre som bol, muž to bol. Neviem, ktoré pohlavie, ale vyzeralo mužské. Tak hovorím si, čo to je? Obzriem sa, žiaden pisoár. Znovu som vyšiel von, to je babské? Nie, figúra chlapa. Letisko v Aténách malo WC mužské s jednou kabínkou. No, keby to letisko malo 3 ľudí, 4 ľudí a polovica by boli muži, tak to chápem. Ale takto to už prvý šok, čo som zažil v Grécku, na aténskom letisku. Potom som išiel, teda mal som skoro 4 hodiny času, ale hovorím si, idem pre istotu nájsť tzv. Check-in, kde mi vystavia pri tej prepážke, kde mi vystavia letenku. Behám po prízemí, vidím nikde, pýtam sa, kde je check-in. Ukázali mi tam. Idem tam, tam bol len východ von. Povedali mi, máte výjsť von. Tak vyjdem von, pozerám len autobusy a taxíky. Hovorím si, však tu nebude check-in, vrátim sa naspäť, chodím, značky hľadám. Všade bolo buď len transfer, buď len tá digitálna tabula. Jedna jediná tabula bola odkaz na check-in, po pol hodine som našiel, ale tam zase bol problém, vošiel som dnu a to bola kontrola najskôr, batožiny a tak ďalej. Hovorím, že to ja nepotrebujem, ja potrebujem nájsť check-in. Tak som išiel, pýtam sa znovu, choďte doľava, prídem nakoniec, nikde nič. Vrátim sa naspäť, pýtam sa, kde, choďte hentam doprava, choďte tam. Tak som ďalšiu pol hodinu behal, lietal našťastie. Predtým som našiel tie vozíky. Budete to vidieť na videu, aký vozík na kufre. Ale čo ma šoklo, zase ďalšia vec. Všade, kde som bol na letisku, teraz čo si spomeniem, Švechat si spomeniem, Paríž si spomeniem, Istanbul si spomeniem, Hanoj a podobne, všade to bolo zadarmo. V Grécku za 1 euro ste museli hodiť euro a dostali ste ten vozík. Vchod Atény, letisko. Na takéto vozíky je bežné na letiskách, že sú. A tu máte za 1 euro taký vozík. Toto je môj vozík, ktorý ma zachránil pred problémami s nohou. Takže výborné Grécko, Atény, vynikajúce. Tak s tým vozíkom som konečne zabehol 200 metrov aj za minútu alebo 2. Takže
a zišlo sa mi to, lebo som suma sumárum nabehal možno 5-6 kilometrov, pretože konečne mi poradili, že hore na poschodí je check-in, takže keď prídete do Atén, hľadajte na poschodí check-in. Konečne tam bola informácia, tak som sa pýtal na ten let, kde je prepážka tá daná. Vysvetlo skôr asi, že možno pochopila prekážka. Povedala mi číslo, nejakých okolo 60, ja som bol niekde pri 20. Tak znovu pol kilometra ísť, kým som došiel k prepážke okolo 60 čísla a tam vedľa nejaký chlap, pýtam sa, na tú firmu Scoot, leteckú spoločnosť SOT, Číňania, povedal, tu nie je nič. Ale ako nie je nič, však mi povedala na informácia, no ale tu nie je. Tak znovu pol kilometra naspäť na informácie. Tak tu je normálny dopravný prostriedok, invalidný vozík. Pozerá a teraz prišla na to, že tá spoločnosť dnes je nedeľa, tak tu nerobí. Výborne, tak teraz čo? No ale je tu zastupujúca firma, ktorá ju zastupuje. Výborne. A kdeže tak je tá firma? No musíte ísť naspäť doľava, tam pred koncom je nejaký Sky Info, či čo to bolo, už ani neviem, Skynet, alebo jak sa to volalo, nie, Sky Service, tak, že tí sú tam, tak znovu pol kilometra šlapem, pozerám, napravo nič, všelijaké nápisy boli, ale to som nevidel. Tak znovu sa pýtam niekoho, tak ma poslal na opačnú stranu, tak idem tam. Samozrejme tam nebola. Tak znovu sa pýtam na informáciách. Prosím vás, poslali ma naopak. Poslali ma tam, vy ste ma tam poslali. Kde to je? Nie, musíte ísť tam, jak som vás poslala. Tam je tá firma pred koncom. Musíte si pozrieť nápis hore. Tak idem znovu. Áno, konečne som to našiel. Veľkosť bola možno ako môj kufor. Svetelná reklama. Tak tam to bolo. Tak som tam prišiel, predložím pas, unavený, uťahaný, menej jak 2 hodiny pred odletom, cirka 2 hodiny naháňam sa, kilometre hore, dole, hľadám to, to. Tak predložím pas, ona pozrie na mňa a hovorí, ale ja vám nemôžem dať letenku. Tak toto už ma začalo vytáčať. Už som myslel, že prestanem byť mierumilovný. Pýtam sa, prečo mi nemôžete vydať letenku, samozrejme po anglicky. No až tak výborne neviem, musel som si niečo aj Google prekladačom pomôcť. Ale v tom zmysle som sa pýtal, prečo mi nemôžete vydať letenku, keď ju mám zaplatenú až do Bangkoku. No pretože už teraz skončí nakladanie batožiny a vaša batožina je tu na letisku. Hovorím, ako je tu na letisku, však má ísť so mnou do lietadla. No neišla, tá je tu na letisku. No vtedy ma skoro natiahlo, odjedu. Totiž to, aby ste rozumeli, tí, čo ste nelietali, keď sa prestupuje na 1-2 prestupy, keď idete, tak vy sa nestaráte o nič. Tá letecká, teda tá predajca tých leteniek vám má vybaviť všetko, aby to išlo automaticky. To znamená, že vy sa staráte len o to, že kam nastúpiť. Celý problém. A nie ísť si vybrať batožinu, hľadať ju, potom s ňou ísť znovu na kontrolu, odovzdávať ju a tak ďalej. Tak to už som bol z toho vedľa. Potom mi hovorí, že
musím ísť hľadať v Batožine nejaký servis, Red Sky servis, alebo už neviem, jak sa to volá, alebo Red Wind, tuším, to bolo také niečo. Tam musíte ísť si pohľadať svoju batožinu, lebo už 2 hodiny tá batožina je tu, tak ju už vyradili. No tak teda reku paráda. Takže letenku mi z toho titulu predať nemôže. Tak ma potešilo to veľmi, veľmi ma to potešilo, že mi nemôže predať letenku. A hovorím, a čo s tým zajtra, môžem letieť, mi presunú tú letenku? To sa musíte dohodnúť so spoločnosťou, ale väčšinou to nerobia. Výborne, reku, tak za 530 € som sa dostal akorát do Grécka, do Atén. Teraz čo ďalej? Tak som išiel hľadať batožinu. Ďalšie dobrodružstvo. Zas pol hodinu ma posielali tam, hen, tam, až som to konečne našiel. Prídem, povedia mi, že dobre, poďte, ideme k batožinám s tým chlapíkom. Ideme k batožinám, hľadá, nie je tu. Ja idem ju pozrieť tam, počkajte tu, čakám pol hodinu ďalšiu, nič. Som sa vrátil naspäť, ešte sa nenašla, hľadáme ju. No a hovorím, dokedy budete hľadať? Týždeň, pol roka, rok, ako? No to nie, ale v priebehu deň, 2, hádam, by sme ju našli. Ježišmária, kam vám máme ju poslať? Hovorím, to ešte neviem, musím si zistiť. Lebo som potom zistil, že letenka naspäť do Viedne je len 90 €, ale do Bangkoku, keby som pokračoval, znovu vyše 500 €. No a ja som mal na účte, sa priznám, necelých 200 €. Tak som sa dohodol so synom, že mi požičia, moja nastávajúca, že to potom preplatí. Tak teda som došiel, že OK, keď je deň, 2, tak budem v Thajsku, tam ju poslať. Ale lietadlo som zabudol povedať, neletelo už ten deň, ale o 22 hodín ďalej na druhý deň. Výborne, tak na letisku teraz byť, spať tam celú noc. Tam spravili, neviem, či Melešovci, či kto, takú fotku v Grécku, Milania na zemi. Normálne mali pravdu. Ja som bol na zemi chvíľu, som si dal šaty z kufra pod seba, ležal som na nich, ale potom som zistil, že lepšie spať na tých stoličkách, kreslách, tak som spal na tých kreslách. No ale spal, no možno 2, možno 3 hodiny. No a potešujúce ešte čakať celé do obedie, ešte po obede do 3. 4. hodiny. Reku, výborne, vynikajúco. Čo čer nechcel, alebo lepšie povedať, čo aniel nechcel, ešte raz som sa išiel spýtať na tú batožinu. Našli ste ju? Nie, hľadáme ju, budeme ju hľadať. No tak ja, nešťastný, pozriem sa, oproti bol možno 50 kufrov rôznych. Pochopil som, že zadržané kufre bez majiteľov zatiaľ. Idem sa pozrieť tým kufrom zase len tak. Vidím dozadu miestnosť, tam na regáloch bolo ďalších ale 100 kufrov. No, neviem, odrazu mi padol pohľad na jeden kufor, podobný jak môj. Ja som si kufre tak poznačil, to vidíte na videu, striebornými páskami. Pozrieme lepšie, strieborné pásky. Však to je môj kufor. Oproti bol nejakých 10 metrov od nich, bol môj kufor. Oni hľadajú neviem kde, možno až v Antarktíde hľadali, možno sa spojili s bocianmi, či to neodniesli alebo podobne, a môj kufor bol oproti ním. Hovorím to Grécko, to je Grécko. To je úplne Grécko, to vám poviem, šok. Šok, čo je na tom letisku. Tak konečne sa mi teda podarilo zobrať tom kufor a už našťastie sa neprihodilo nič. Vydali mi letenky, spoločnosť Pelikán mi zaručila letenky, aj prestup som mal v Bahrajne. Všetko postarané, žiadne som sa nemusel starať o kufor.
či vybrať, nevybrať, nič, len kde nastúpiť a ísť. Takže odporúčam to. Takže esky, keď chcete mať problémy, tak si vybavte. Existuje, našiel som spoločnosť Air Help, právnikov, riešia problémy s leteckými spoločnosťami, lebo napísal som eskám, peskám, heskám som napísal, nebudem od vás nič žiadať, žiadne náhrady, len mi vráťte cestovné. Ani neodpovedali. Tak budem žiadať všetky náhrady, ktoré mi boli spôsobené, všetky újmy a tak ďalej, vrátane celého cestovného. Nech si právnici zoberú 10-20%, z toho neviem koľko berú, ale nech od tejto podvodnej spoločnosti vymôžu to, čo treba. Takže odporúčam vám do budúcna, keď chcete mať problémy, berte si esky a potom budete mať blesky. No a moje arabské lietadlo. No tak už som v lietadle. Ďakujem za podporu, ktorú ste mi dávali. No tak som konečne odletel z toho hnusného letiska v Grécku a cez more a cez púšte. Najbližšou zastávkou bol Bahrajn. Kráľovstvo Bahrajn, ktoré na malom ostrove leží, okolo obklopené je Kuvajtom, Katarom a z druhej strany Saudská Arábia. No môžem vám povedať, že Bahrajn šok. Oproti letisku v Aténach Bahrajn som zistil, pre mňa sa stalo najkrajším letiskom, aké som poznal. No možno to bolo spôsobené tým, že som tam priletel pred polnocou tesne, takže bol tam veľký kľud, pokoj. Čo prišlo niekoľko tých ľudí, povedzme 100 alebo koľko, tak v kľude sa to rozprchlo, tichúčko tam bolo, tak ako v knižnici, keby som povedal. Podlaha, to uvidíte, priam vyleštený mramor, zrkadlo priam, dá sa povedať. Vybudované priestory, cez sklo vidíte, pre deti, aby sa hrali, zabávali, veľká obrazovka a obrovský poriadok. Obrovský poriadok, ticho, kľud. Uvidíte to tam veľmi esteticky spravené, nádherne architektonicky riešené, dokonca prepichové. Všetky stoličky, čo tam boli, mali zásuvky na USB. To znamená, že pripojenie na internet a nabíjať si mobil a tak ďalej. Ale vzhľadom na to som sa dozvedel, že bolo už noc, tak fungovalo len hore potom pre cestujúcich. Ostatné stoličky boli nefunkčné, vypnuté, ale málo ľudí tam bolo, tichúčko, krásne zariadené, vybavené. Jediný šok som mal, prvý displej bol čisto arabský, a to neviem čítať. No a druhý displej už bol kombinovaný, že striedalo sa arabské písmo s latinkou. Ale obával som sa, že či tam nebudú aj tie ich háky, kliky, báky, aj keď my máme tzv. Arabské číslice, ale oni majú svoje, takže neviem, ak to volajú, že nearabské, alebo ako, majú svoje číslovky, tak som sa obával, že to tam bude a ja nebudem vedieť trafiť ku ktorej tzv. Bráne, gate, nástupišťu mám ísť, ale nie, bolo to riadne označené našimi číslovkami, tzv. Arabskými, takže nebol problém. No, všimnite si tamto tichúčko, čisto, vynikajúco spravené, nádherná architektúra, usporiadanie interiéru, dizajn a podobne. Všetko tam bolo nádherne premyslené
a skutočne vymakané, tak užite si to, ten nádherný pohľad na jedno vynikajúce letisko. Oproti hnusným Aténám to bol raj. Takže pobudol som tam pár hodín, cirka 3 hodiny, a potom som odletel konečne smer Bangkok. Ale to už je v ďalšej časti. Tam to už bude trošku viac aj dobrodružnejšie, zaujímavejšie, tak sa hlavne tešte na tú druhú časť. Ale znovu hovorím, vychutnajte si nádherné letisko v Bahrajne.
Bahrajn. Všade luxus a čistota. Nabíjačky v stoličke. Všade luxus a čistota. Nabíjačky v stoličke. Všade samý luxus. Tak toto máte v Bahrajne, je to ako súkromné letisko, keby bolo. Sem tam nejaký cestujúci, luxus je. A čo ma fascinuje, je to v arabčine. Akurát odkaz, že je tu departure, že tu gates, ale ktoré číslo a tak ďalej. A tu mám ja, tu moju 2300. Po arabsky, ale prehodí na chvíľu. Na chvíľu prehodí v latinke. Tu máme Bangkok Gate Info o 21:30. No a tu máme, som sa trochu potešil, ale jaha, to je shoppingy. Tak tu máme, tak tu je to už rozumnejšie. Tu je ten môj 17AB. Dobre, tak úplne nemusím sa učiť po arabsky. Tu máme zase obchody. Môžete si prísť kúpiť do Chanelu. Veľa ľudí tu nie je. Tu máte kvantum značiek. Bulgari, Calvin Klein, Tiffany a tak ďalej, Prada. Ale Baťa tu nie je. Tam vidíme 16A, tak nám prepáčili, že my nevieme čítať po arabsky. Tak tu vidíme, odľahlo mi. Máme po anglicky označené. Bahrajn, konečne v lietadle do Bangkoku. وتنفسوا بشكل طبيعي. تأكدوا من تثبيت الكمامة فوق المباشرة لمساعدة الآخرين. كمامات الأكسجين في درجة الصقر الذهبي مزودة